Zdravím vás, priatelia, dneska tu mám svojho mladšieho brata Miška, ktorého sa budem pýtať otázky ohľadom daní, nakoľko Miško už má za sebou veľké množstvo daňových priznaní, ktoré robí a špecializuje sa u nás práve na daňové priznania. A ja sa ťa, Miško, rovno opýtam, bez toho, aby som ťa predstavoval akokoľvek viacej, čo je daňové priznanie? Daňové priznanie je povinnosť každého jedného zarábajúceho človeka na Slovensku priznať svoj príjem štátu. Čo by sa stalo, keby som ten príjem nepriznal? Keby si ho nepriznal a máš povinnosť ho priznať, tak si ťa nájdu. Ako viem, či je povinnosť priznávať tie dane, je nejaké obmedzenie do nejakej sumy, že ho musím priznávať alebo ho nemusím priznávať? Áno, je to hranica, pokiaľ sú zdaniteľné príjmy daňovníka nižšie ako 2461 eur, nemusí podávať daňové priznanie. To obdobie je mesačne 2400 alebo za rok? Za celý rok predchádzajúci 2023.